Čo to je? Babika. Mala. Dostaneš pod stromček babiku? Hej, Alenka. Dobre. Zaspievaj všetkým, ja som žabka. Ty si kapka, ty si kapka, ty si kapka. Povedz veselé Vianoce. A nechce. Joj. A koho ľubíš? Janka ľubíš? Nino poviem. Olinu ľubíš? Joj. A pošli všetkým veľkú pusu. Povedz, ľubím. Bubím. Veľmi. Mami, bubím. Povedz, ja som Alenka. Raka. No, povedz, ja som Alenka. Alaka. Alena. Anina. Povedz, ja mám 2 ročky. Mám hačky ja. Pač, mám. A povedz, ľubím moju mamu. Mamu, bubím. Mamu. Mamiku. No povedz, ahoj. Ahoj. Veselé Vianoce. Wesołe, Aniacy.